Na začiatok vám poviem trošku o našich firmách. Tak založil som firmu Innocent Store, je to multibrandový B2C obchod, čiže pre konečných spotrebiteľov. Venujeme sa predaju prémiového príslušenstva pre Apple komunitu. Aktuálne sme v 5 krajinách. A tento rok budeme otvárať nejaké nové. A dokopy v číslach sme poslali nejakých cez 100 000 objednávok. A to je asi tak všetko k tomu na začiatok. A potom pred pár mesiacmi, pred približne 9 mesiacmi, sme spustili vlastnú značku našich produktov pod značkou Innocent Made, keďže sme prišli na to, že naši dodávateľia už majú problém, či už teda v tom, že nevieme si nájsť sortiment, ktorý by sa nám páčil a ktorý by sme chceli priniesť. A zároveň nás to brzdilo v tom, že už pri nejakom množstve produktov je dosť komplikované s niektorými výrobcami a dodávateľmi sa dohodnúť a niektoré množstva a objemy nám už nevedeli dodávať, tak sme sa rozhodli si robiť produkty sami. Momentálne máme asi cez 400 produktov a za minulý rok sme ich predali nejakých 20 000 kusov približne za tých pár mesiacov a teraz ich predávame približne nejakých 1000 kusov týždenne. A ešte som zabudol, sme ako, neviem, či aj nie jediná slovenská firma, ktorá má aj priamo produkty, ktoré sú certifikované v Apple. Začali sme robiť, a to sa k tomu dostaneme aj pri online marketingu v rámci nejakej diverzifikácie našeho podnikania, tak sme začali vlastne robiť aj B2B práve s našou značkou. Tá značka už momentálne je dostupná aj v Apple Premium Reseller Vistyle, čo je jeden z najväčších Apple Premium Reseller partnerov v strednej a východnej Európe. A čo nám pomáha v marketingu? V podstate 100% našho marketingu je online, čiže my v podstate nič, ako nejaký offline marketing nerobíme momentálne. A pomáha nám k tomu naša veľká komunita fanúšikov. A máme cez 120 000 reálnych fanúšikov, nie sú to kúpení fanúšikovia v 5 krajinách. V každej krajine potom máme nejaký vlastnú fanpage. A vďaka týmto ľuďom nám to veľmi pomáha aj spúšťať vlastný brand, testovať si vlastné značky, produkty, ktoré budeme pridávať a podobne. A momentálne máme, nám v rámci toho pomáha aj nejaký content marketing. Máme asi pravdepodobne druhý najčítanejší blog na Slovensku v rámci Apple. Online marketing robíme už veľmi dlho a na Facebooku sme ho začali robiť strašne dávno, ešte úplne niekedy na začiatkoch. A nakoniec sme prišli na to, že je to, čím ďalej, tým je to komplexnejšie a potrebujeme robiť viac a viac veci. A zistili sme, že potrebujeme na to, najlepšie sa nám to robí s internými ľuďmi. A za tých pár rokov, alebo hlavne za posledný rok, sa nám celkom rozrastol náš interný tým, náš nejaký kreatívny interný marketingový tým. A momentálne je už tam nejakých 7-8 ľudí a patria tam nejakí marketéri, grafici, fotografi, a ľudia, ktorí tvoria videoobsah, a copywriteri a podobne. A nakoniec vlastne to skončilo tak, že sme tento tým vyčlenili aj pod vlastnú značku, pod značku Nice Brand a momentálne to funguje ako samostatná firma alebo tam samostatná časť firmy, ktorá funguje mimo len Innocentu. A pokiaľ viem, tak sme asi jediná, nazvem to, že agentúra, ktorá žije z vlastného e-shopu alebo ktorá má vlastný medzinárodný obchod, to znamená, máme naozaj tie dáta alebo všetky tie skúsenosti máme z prvej ruky. A ešte možno nejaká taká zaujímavosť tým, že máme k tomu aj vlastného napríklad Facebook obchodiaka, čo nám umožňuje mať posledné informácie aj či už od Facebooku, ktoré si povieme ďalej, že sú mnohokrát rozporuplné, ale zároveň nám to dáva možnosť aj skúšať úplne najnovšie funkcie Facebooku, to znamená, že veci, ktoré budú spustené možno o pár mesiacov. A na to, aby sme pochopili trošku ten online marketing, tak si myslím, že vás trošku unudím na začiatok pár dátami, ale je to veľmi dôležité, aby ste pochopili, aké trendy a čo sa vlastne mení v správaní zákazníkov. Ja to beriem z pohľadu e-commerce, čo sa hlavne týka nás. A v prvom rade, čo sa za pár rokov zmenilo, je, že
kým ešte pred pár rokmi, v roku 2012, väčšina trafiku, ktorá išla na web, tak proste ľudia si vyklikali nejakú web stránku alebo podobne, prišli na nejaký web a používali približne 40% toho trafiku išlo na tie stránky cez Google a cez Facebook platformu. To znamená, buď si to dali do vyhľadávača alebo išli cez Facebook. Tak to sa dosť zmenilo a vlastne momentálne to vyzerá tak, že minulý rok už cez 75% ľudí chodilo na nejaké iné stránky cez platformy Google a Facebook. Ďalšia vec, ktorá sa mení, je mobil. A mobil už momentálne používa strašne veľa, a teda väčšina ľudí. A takisto aj správanie na mobile sa mení. A kým pred pár rokmi, povedzme 30% času ste trávili v nejakých aplikáciách priamo na web stránke a nejakých 60% na Google a Facebooku, tak momentálne čím ďalej tým viac sa využívate mobil priamo na nejaké aplikácie alebo nejaké služby, ktoré ponúka Facebook alebo Google. Či už je to Messenger, je to Instagram, WhatsApp alebo proste Search a podobne. A ešte posledná info. Čo sa mení? Minulý rok prvýkrát globálne bol väčší mobilný trafik na weby ako cez desktop. V Európe ešte sme trošku pozadu, čiže ešte nejaké 2/3 sú cez mobil a zvyšok je cez desktop. A v Ázii to úplne prekonali a tam väčšina je vlastne cez mobil. Tým smerom sa aj my hýbeme. A úplne posledná info. Platí to pre západnú Európu a napríklad Ameriku, že na Slovensku to ešte tak nie je, ale väčšina ľudí, keď ide vyhľadávať produkty, chce si niečo kúpiť, tak už kým pred pár rokmi nejaké percento, nejakých 40% ľudí vyhľadávalo cez Amazon a väčšina ale vyhľadávala cez vyhľadávač nový produkt, tak momentálne už platí to, že viac ľudí vyhľadáva produkty najprv na Amazone a až potom, alebo menšia časť cez nejaký vyhľadávač. Čo to pre nás znamená ako marketérov? Znamená to, že keďže čím viac mobilného trafiku prechádza cez tieto 4 firmy, či už je to Google, ako nejaké vyhľadávanie, to Facebook, to sú všelijaké messaging apps alebo platforma Facebooku. Potom je to Apple, to znamená, že keď používate mobilné zariadenie od Apple, alebo to isté inak platí pre Google a Android, alebo potom hľadáte produkty cez Amazon, tak znamená to pre marketerov to, že čokoľvek sa rozhodnú tieto 4 firmy robiť, tak marketeri sa tomu musia prispôsobiť. A čo to teda znamenalo na konci roka? Na Slovensku asi dlho nebudem ani o tom rozprávať. Prišli dve veľké zmeny. Prvá zmena bol prieskumník. To znamená, zo dňa na deň zrazu ste nevideli žiadne príspevky od stránok, ktoré sledujete v newsfeede. A všetko sa to presunulo pod tzv. Prieskumníka. A druhá zmena, ktorá možno väčšina ani z vás nezachytila, je druhá zmena, to znamená, že keď používate čokoľvek od Apple, či už je to iPhone alebo je to Mac, tak ak máte najnovší software od nejakej jesene 2017, tak máte štandardne zablokované cookies. To znamená, pre marketerov to znamená to, že nie je možné sledovať správanie užívateľov cez cookies po 24 hodinách. Automaticky sa vymažú. Znamená to, že bude oveľa ťažšie vyhodnocovať, či daná kampaň vám funguje alebo nie. Pre nás to znamenalo to, že sme mali ako každá firma nakreslený úplne krásny graf, ako nám pôjde veľa peňazí cez Vianoce, ako veľa zarobíme, ako nám pôjdu hore objednávky. Po zavedení týchto dvoch zmien sa nám kompletne celá stratégia rozpadla. To znamená, museli sme na novo ako keby prehodnocovať, že čo vlastne budeme robiť. Lebo všetky veci, ktoré nám fungovali, povedzme, pred prieskumníkom, zrazu veľa z nich prestalo fungovať. Vaša šanca, že sa dostanete s vašimi správami do newsfeedu pre užívateľov Facebooku je momentálne na Slovensku 0 bez toho, aby ste si to zaplatili. No a teda prišiel začiatok roka 2018 a začal v podstate veľmi podobne, ako koniec roka skončil. To znamená, Facebook, teda Mark Zuckerberg sa rozhodol, že sa asi zobudil a povedal si, že Facebook bude fungovať inak, lebo nie je to dobré pre naše mentálne zdravie, ako to doslova povedali. A dali nejaké vyhlásenie, a ako to býva z vozíku pri Facebooku. Facebook veľa povie, ale vlastne nič sa z toho nedozviete. A Facebook povedal pár vecí. Facebook povedal, že pasívne trávenie na Facebooku je zlé. To znamená, že keď si scrollujete na webe alebo pozeráte nejaké obrázky vašich nejakých kamarátov a akorát im zavidíte alebo niečo len lajknete alebo vybehne na vás nejaký fake news alebo
alebo niečo podobné, tak je to strašne pasívne a robí to zle vášmu zdraviu. To znamená, že oni sa rozhodli na základe nejakých dát, že ten organický reach stránok, to znamená, oni to nazvali ako public content, bude obmedzený. To znamená, že budete najbližšie vidieť menej a menej nejakých príspevkov od stránok. Budete vidieť viac možno či už zábavnejších alebo ľudnejších vašich kamarátov, ich detí, psov a podobne. A takisto budú podporovať, takisto povedali, že keď len lajkujete, tak to nie je veľmi aktívne, tak chcú, aby ste komentovali. To znamená, že budú vám ukazovať nejaké diskusie alebo budú vám sa snažiť ukázať také príspevky, kde budú predpokladať, že urobíte nejakú alebo rozvinete nejakú diskusiu alebo budete niečo komentovať. Facebook má na to svoje dôvody, štatisticky strašne veľa za posledný rok im klesol engagement, čiže ľudia nič nešerujú, nič nepostujú, strašne málo komentujú, zdieľajú a podobne, čo pre Facebook znamená, že oveľa ťažšie sa im cieľuje reklama a ľudia im odchádzajú z platformy. Ďalší dôvod je na to, že ľudia prichádzajú do nejakých privátnych chatov, do privátnych skupín, to znamená, celý ich nejaký sociálny život sa nerobí online, alebo teda nerobí verejne, ale robí sa nejak súkromne. A samozrejme, boli dôvodom to, že my ako marketeri sme celkom šikovní v tom, ako obchádzať všetky algoritmy Facebooku. A vlastne prišli na to weby, ktoré zistili, ako sa dostať do toho newsfeedu a naozaj ste mali plný newsfeed rôznych fake news a podobne. Keď si teraz prečítate nejaké, keď si pozriete teraz web po teda tom, nazviem to, že prieskumníkoch 2 vo svete, tak väčšina ľudí píše o tom, alebo väčšina analytikov, že stránky končia, Facebook sa už neoplatí, je to taký koniec sveta. Ja si osobne myslím, že asi to taká úplne pravda nie je. A treba si uvedomiť, že Facebook je obchodná firma ako každá iná a majú na to svoje dôvody, majú svoje nejaké tabuľky a keď im čísla nevychádzajú, tak proste sa rozhodnú, že niečo s tým budú robiť. V prvom rade si treba uvedomiť, že ani jedna platforma asi nie je taká, nemení toľko pravidla ako práve Facebook. A keď momentálne im vyhovuje, že budú niečo viac a lepšie sa snažiť zobrazovať práve zákazníkom, tak si myslím, že keď im zase odídu firmy, tak takisto budú na to musieť nejakým spôsobom reagovať, takže koniec sveta to určite nie je, treba si jednoducho počkať. Čo to ale znamená je, že keď ste možno ešte pred nejakým rokom dvomi urobili nejaký obsah alebo nejakú správu, nejaké video alebo proste nejaký blog post alebo čokoľvek, dali ste to na stránku, prišiel vám zákazník a mali ste z toho ideálne nejakú konverziu, tak teraz to je trošku komplikovanejšie. Tá cesta toho zákazníka je oveľa komplexnejšia. Vidíte nejaké video, potom si pozrite Instagram, potom si prečítate nejakú recenziu, potom zase idete na Facebook, tam vás odklikne na nejaký článok, potom vás chytá nejaký remarketing a podobne. A väčšinou ste zabudli za 30 sekúnd, kde ste boli. To znamená pre marketera to, že potrebujete zistiť, akým spôsobom vaši zákazníci majú nejakú svoju cestu, a potrebujete v pravý čas im zobraziť nejakú správnu správu alebo pravú správu, ktorá tým zákazníkom pomáha. To znamená, prinášate im pridanú hodnotu. Čiže musíte vedieť, kedy im zobraziť možno nejakú recenziu, potom nejaké odporúčanie, nejaký remarketing a podobne. Znamená to aj to, čo postihlo inak aj nás trošku, že sme veľa firiem hodilo strašne veľa svojho marketingu do jedného koša. Sme trošku spohodlnili, zistili sme, že Facebook funguje, mali sme svoje stratégie a spoliehali sme sa na to, že Facebook nám prináša strašne veľký trafik. A momentálne to už úplne tak nefunguje a naozaj je to taká domáca úloha pre všetky firmy a pre každého marketera, že jednoducho si musia na to sadnúť a musia sa na tým trošku zamyslieť. A v prvom rade musíte sa prispôsobiť zmenám na Facebooku. O tom je vlastne celá prezentácia o flexibilite. To znamená, že jednoducho akceptujte tie zmeny, ktoré Facebook prináša ako fakt a začnite tvoriť podľa pravidiel, ktoré Facebook nastavuje. A ďalšia vec, ktorá prichádza a čo aj Facebook dosť bude podporovať, sú svoje mobilné platformy, čiže Instagram, WhatsApp alebo Messenger. Čo máme informáciu takisto z Facebooku, strašne veľa sa začína investovať práve do týchto platform a ako marketeri môžete ich využiť. A existuje strašne veľa napríklad obchodov, ktoré už úplne vynechali taký nejaký desktop a podobne a celý svoj sortiment alebo celú svoju komunikáciu už robia len na mobile. To znamená, že majú nejaké fanpage na Instagrame alebo komunikujú priamo cez WhatsApp alebo Messenger.
Štatisticky za posledný rok strašne narastol napríklad YouTube. Práve preto, že zákazníci chcú vidieť obsah, ktorý ich zaujíma a Facebook im ho úplne teraz momentálne neukazuje, ukazuje vám kadečo iné, tak ľudia prešli na YouTube. To znamená, že takisto, ak chcete, snažíte sa vytvoriť alebo nájsť koncept, ktorý by vám mohol na YouTube alebo vo videách fungovať. Ak taký nemáte, tak možno sa obráte na nejakých influencerov, ktorí na YouTube fungujú. Ďalšia vec, treba si uvedomiť, že Facebook už nie je zadarmo. Keď ste mali nejakú vašu stratégiu, ktorá bola naozaj nastavená na free traffic, tak už také niečo nefunguje a musíte do toho zaradiť aj nejakú platenú reklamu. Ale Facebook takisto nie je jediný spôsob, ako robiť reklamu platenú, môžete využiť nejaký AdWords, ale existujú aj Amazon reklamy, Twitter reklamy a podobne. V neposlednom rade firmy by sa mali začať zameriavať aj na customer lifetime value, to znamená, že väčšina firiem ráta, že či vychádza posledný nákup z nejakej reklamy a akú majú výnosnosť z toho, tak asi budú musieť začať pracovať s tým zákazníkom dlhodobo. Ale ako marketeri by som mali byť úplne že optimisti v prvom rade, tak by som asi dal nejaké odporúčania, ktorými sa ideme riadiť aj my. A v prvom rade toto nie je koniec. Musíte si zvyknúť, že sa veci menia a toto takisto je len nejaká jedna zo zmien, ktorá prišla a príde o pol roka ďalšia a ďalšia. To znamená, musíte byť flexibilní v tom, ako sa pozeráte na ten marketing a reagovať na tie aktuálne trendy. A v druhom rade na Facebook alebo všeobecne online je momentálne sa dostal do situácie ako možno aj iné komodity. Ak je niečo veľa a menej kvalitného, tak jednoducho do popredia sa dostane kvalita. A doteraz, keď ste sa snažili mať možno nejaký kvalitný produkt tak, a nejakú službu, tak momentálne budete musieť robiť aj kvalitný marketing. Existujú stránky, ktoré postovali aj 1000 príspevkov denne, tak táto stratégia asi už úplne fungovať nebude a budete sa musieť zamerať radšej na menej, ale kvalitnejších a hodnotnejších príspevkov. A ďalšia super vec na tom je, že ak máte s tým problém vy, problém má s tým aj vaša konkurencia. Čiže je to obrovská príležitosť práve pre tých, ktorí jednoducho dobre si prečítajú tie trendy, ktoré budú fungovať a môžu práve, berte to ako nový začiatok, ktorý môže práve pomôcť novým mladým firmám a ako prekonať možno tie staré, ktoré už boli etablované a mali svoju stratégiu a nevedia sa jej prispôsobiť. A neviem, koľko z vás videli film Founder o zakladateľovi McDonaldu Rayovi Krokovi. A je tam vlastne jedna taká naozaj asi základná vec, ktorú on sa púšťal roky, rokuce dookola, ktorá ho motivovala a že aký je dôvod, alebo aký je najväčší, čo vás najbližšie dostane k úspechu vo firme. A ten, tá motivačná hláška bola, že persistence, čiže odhodlanosť, čiže v vašom prípade naozaj skúšajte, robte a snažte sa ten marketing robiť tak, ako by mal fungovať.